Vítajte pri počúvaní podcastu Play to Learn. Moje meno je Belinda Rašnerová a budem vás sprevádzať rôznymi témami, ktoré sa dotýkajú vzdelávania a hier. Dnes budeme s mojím hosťom hľadať kľúč k jednej z najdôležitejších otázok v pedagogike. Ako prebudiť vnútorný záujem učiť sa? Mojím hosťom je Martin Kurz, pedagóg a docent z Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Martin sa dlhodobo venuje výskumu inovácií, ktoré v školskom prostredí podporujú vnútorné zdroje motivácie, teda to, čo žiakov skutočne poháňa dopredu. Dnes sa s ním ponoríme do jeho srdcovej témy – vnútorná motivácia žiakov a ako vytvárať prostredie, ktoré podporuje autonómiu a radosť z učenia. Táto epizóda vám prinesie vnútorný versus vonkajší motor. Zistíte, čo presne je vnútorná a vonkajšia motivácia a aký má učiteľ reálny dosah na ten vnútorný, dlhodobý záujem žiakov. Odpovieme si na otázku, je zábava podmienkou? Musí nás baviť každá činnosť na to, aby sme boli vnútorne motivovaní ju robiť a tiež dokončiť. No a v neposlednom rade patria hry do vzdelávania. Prečo sú hry vo vzdelávaní efektívnym nástrojom na zvyšovanie motivácie? Na Gamifactory.sk máme pre vás bonusové pokračovanie tejto epizódy. V ňom nám Martin Kurz prezradí konkrétne aplikovateľné rady pre učiteľov. Napríklad, ako začať s kombináciou rozhovoru, pozorovania a reflexie u svojich žiakov. Viac detailov o voľnej hre ako vzdelávacom prostriedku. A taktiež jeho aktuálne názory na to, aký dopad bude mať umelá inteligencia a technologický pokrok na motiváciu mladej generácie. Prajem príjemné počúvanie. Keď sa venuješ téme motivácie žiakov, čo bola tvoja motivácia s týmto začať? Taká úplne prvá motivácia bola, keď som vlastne skončil na vysokej škole a nastúpil som do polepšovňa, do prevýchovného zariadenia pre deti s poruchami učenia a správania. A ja som teda odchádzal z fakulty taký veľmi akože motivovaný, spokojný. Ako nechcel som celkom úplne pracovať s deťmi z ADHD, ale proste tá ponuka prišla, tak som si povedal, že vyskúšam. No a bol som taký naozaj že veľmi motivovaný. Mali sme výborných pedagógov na fakulte. A ja som teda bol taký hrdý, lebo zároveň sa mi podarilo dostať na doktorandské štúdium. Takže som bol taký, že však idem do praxe a že to musím zvládnuť také úspechy. No ale po 3 mesiacoch som takže začal dochádzať k záveru, že asi tu fakt nechcem byť. Nepáči sa mi to, ako to tu je. A ako takým asi hlavným motivom bolo, že som sa zrazu ako keby ocitol v situácii, že som mal som pocit, že robím presne to, čo by sa nemalo robiť, keď pracujeme s deťmi v takomto type zariadenia. A nevidel som proste cestu, že inde. A bolo to trošku možno spôsobené, tak možno, že aj viacej mnou samým, lebo a takým tým kultúrnym nastavením, že musíme to zvládnuť a musíš to zvládnuť a predsa však si absolvent a musíš si obhajiť tú pozíciu, si doktorant na fakulte, takže to akože musíš zvládať sám. Mal som výborného uvádzacieho pedagóga, ja sa fakt, že nemôžem sťažovať, že by som sa ocitol v situácii, že mi nikto nechce pomôcť. Mal som aj výborného vedúceho výchovy a tí ľudia za mnou chodili, pýtali sa ma, či v pohode, či nepotrebujem niečo a ja som ako správny výkonovo orientovaný absolvent všetkých škôl, ktoré som absolvoval predtým na Slovensku. Hovoril, všetko je v pohode, ja mám to pod kontrolou, je to dobré, ale pravda bola presne na opačnej strane. Takže som dospel k záveru, keď došiel za mnou raz kolega sa tak opýtať, ten môj uvádzací pedagóg Peter, že Martin, ako dneska, čo nás čaká? Hovorím, Peter, ja dneska dávam výpoveď, mám to nachystané v taške, že ja končím, čo sa tak stalo a vieš, že to je proste ťažké na tom Slovensku, tí decka sú zlé a žiadna podpora, nízky plát a všetko zlé. No všetko bolo zlé, ale tá podstata bola naozaj taká, že ja som sa hanbil za to, že mi to nejde. No a on ma tak podporil, dobre povedal, však počkaj ešte, však tú výpoveď môžeš dať kedykoľvek, spojíme si smenu cez víkend a budeme tak spolu robiť a môžem robiť viacej, ja môžem to nachystať ja s deťmi a ty tak len budeš pozerať. No a tam som si vlastne prvýkrát vyskúšal, aké je to byť klientom v zariadení, lebo ja som celý víkend vlastne tam bol síce na tej skupine, ale on to celé organizoval a viedol tie deti a ja som tam v podstate len sedel a díval sa, ako to robí pedagogický macher.
Tak to bolo také prvé, že som sa ocitol sám v situácii, kedy som nemal energiu, nemal som vlastne chuť ísť do veci a bol som tak konfrontovaný tým, že takým aj ako keby nejakým uvedomením potom, že keď sa veci nedaria, keď veci nejdú, že možno, že oveľa rozumnejšie ako pozerať sa, čo všetko je naokolo zlé, pozrieť sa, čo môžem s tou situáciou spraviť ja. A toto mi veľmi pomohlo. Aj to prvé také zistenie bolo, že je veľmi fajn, keď robím s deťmi alebo s akýmkoľvek človekom si na chvíľku obuť jeho topánky. Aby som možno lepšie pochopil, čo jeho vedie k tým veciam, ktoré robí. No a taká druhá vec boli tie situácie, ktoré som zažíval s deťmi, ktoré prichádzali k nám do zariadenia a oni prichádzali preto, lebo boli problémové, nechceli nič robiť a boli akože vystrajali. Niektoré teda vystrajali, že boli bitkári, tí chalani, my sme mali teda iba chlapcov, že boli drzí k učiteľkám a tak vzdorovali, ale boli tam aj takí, ktorí proste neprospievali, že neboli nejakí veľkí rebeli, ale proste neučili sa, chodili poza školu. No a vlastne ja som sa tam s nimi stretol, my sme ich tam teda akože zavreli v tom zariadení, lebo to bolo také polouzavreté, oni tam boli. No a ja som tam s nimi zažíval rôzne príbehy, keď sa to v nich tak nejak lámalo a začali tie svoje príbehy hovoriť a mohol som im lepšie porozumieť. Jeden taký bol veľmi silný pre mňa príbeh s Vincom, ktorý by sme s kolegom hrávali radi šachy počas dňa. My sme si rozložili tie športové šachy na tej koženej podložke a sme tak hrali a on tak Vinco chodil, bol taký blondiak, veľmi sympatický chalan, ale on bol taký naozaj akože ADHDčkar, učitelia určite vedia, čo to je, že ADHDčkar to neobsedel, problém s pozornosťou, proste naozaj, že a tam boli aj z toho lekárskeho pohľadu nejaké nálezy, ktoré on fakt, že nemohol a potreboval teda lieky na tú podporu. No on tak došiel za nami a hovorí, že Maťo, ja by som si tiež chcel zahrať šachy. Ale mne sa moc s ním nechcel hrať, lebo ja som nadhral s tým Petrom a čo ten chalan bude on vedieť niečo o šachu. Tak ale tak to nejak vyskúšame. A môj otec so mnou hrával šachy tak, že ma rýchlo porazil. Čiže ja som nechcel veľmi hrávať s ním potom. A ja som urobil niečo podobné Vincovi s tým, že som si myslel, že ho porazím, on sa bude chvíľku hnevať a potom budeme s kolegom hrať. No ale Vinco sa nezosypal a on tak akože, čo ste spravili, jak ste to? Ja som mu dal mat na 4 ťahy a on pozeral na to, tu ste jak urobili. A tak sme vlastne začali spolu hrávať a on akože, taká druhá vec bola, že on potiahol figurku a odišiel. Išiel robiť niečo iné a ja som ho musel za každým volať, že Vinco si na rade. A moja predstava hrania šachu bolo, že pozeráme sa na tú šachovnicu, premýšľame, dúmame a to akože taká intelektuálne významná, náročná činnosť, ale Vinco to hral úplne ináč. My sme takto hrali spolu asi 2 týždne tie šachy a som zistil, že vlastne čím častejšie s ním tie šachy hrávam a opustil som tú predstavu, že ako to má vyzerať, keď hráme šach, tak ten Vinco tie šachy chce stále hrať, že robí menej chýb a aj dlhšie vydrží so mnou sedieť. A taká tá druhá vec, ktorú som si vlastne bral, že niekedy je veľmi fajn vzdať sa tej predstavy, ako má vyzerať motivované dieťa, alebo ako to má vyzerať, keď poviem, že mám deti motivovať. Takže vlastne, keď ja som objavoval tie spôsoby, ako ich nejakým spôsobom ani nie, že donútiť sa učiť, lebo to nemalo pre nich zmysel, oni žili ťažké príbehy životné, tí chalani, oni síce to boli rebeli a neviem čo, ale tak každý z nich mal nejaký ťažký príbeh z domu za sebou. Tak ako ich dostať k tomu, aby akože zobrali si ten svoj život do svojich rúk a ako keby tak pochopili, že oni môžu rozhodnúť o tej svojej budúcnosti do istej miery. No a takto pri tom hľadaní som začal objavovať niektoré veci, ktoré ma potom pritiahli vlastne k tomu, čo dneska robím, a to je vlastne práca s takým prístupom, ktorý je teraz založený na princípoch teórie sebaurčenia. A vlastne s tým už ďalej robím potom. Že to je taká moja cesta k téme motivácie a sebaregulácie. Super, čiže ako by si možno musel na začiatku trochu opustiť z toho, že v praxi nefunguje všetko tak ako v teórii. Skoro nič, no. Ja som to tak politicky korektne chcela. Teória je super, ale akože v praxi by sme mali byť asi schopní tú teóriu si napasovať do tej situácie, ktorú riešime. No. Jasné. Spomenul si, že možno to, ako vyzerá motivované dieťa, opäť, nemusí byť tak, ako v nejakej poučke v knihe alebo tak, ale predsa len
Skúmal si to aj ty so svojimi kolegami a nech už to vyzerá akokoľvek, tak ste teda vyskúmali aj to, že tých motivovaných detí skutočne na základných školách je pomerne málo. My v Impact Games používame pomerne často konkrétny citát, že 6,8% to je, alebo bolo to niekedy pred, neviem, skoro 10 rokmi, alebo kedy bol ten výskum. 2016-17. Tak 6,8% detí je vnútorne motivovaných učiť sa na základnej škole, alebo teda tá vzorka. 120 detí z toho, čo sme z tej vzorky, čo sme skúmali. Akože vnútorne motivovaných znamená, že ich to baví, že majú potešenie z toho, čo sa deje v škole, alebo akým spôsobom sa učia. Pre mňa toto je akože určite také zaražajúce číslo. Na druhú stranu treba povedať, že je veľmi veľa vecí, ktoré sa v škole deti učia a oni nie sú zábavné, ale sú potrebné. A takým najvýraznejším príkladom je napríklad matematika. To je taká veľká téma, aj teraz to znova je to taká veľká téma, že matematika je dôležitá, aj všetky krajiny, aj v Škandinávii, v podstate Fíni sa nevzdali národných meraní matematiky. Akože určite je to... Ono to nie je celkom, že matematika je dôležitá, ale matematické myslenie. To znamená, že nejaký systém logického usporiadavania a popisovania sveta okolo nás. No... To, čo bolo pre mňa ale zaražajúce v tomto je, že vlastne zhruba 20% detí videlo zmysel v učení sa v škole. A to je trošku odlišná vec. To síce je, že viacej znútra motivované, lebo ja keď mi dáva niečo zmysel, som ochotný vydať nejaké úsilie na to, aby som bojoval s tou nechuťou, že robím niečo, čo ma nebaví. Ono je veľmi ľahké robiť veci, ktoré nás bavia, ale je ťažké robiť veci, ktoré nás nebavia. A my sa naozaj, že počas života ako keby učíme veľa vecí, ktoré nie sú zaujímavé a nebavia nás. Malé deti radi jedia holými rukami, no ale my ich z rôznych dôvodov, okrem teda hygienických, učíme s príborom. A im sa moc nechce, pretože ich to oveľa viacej baví jesť rukami. A takýchto vecí je mnoho, ktoré sú súčasťou našej kultúry a z nejakého dôvodu a častokrát veľmi zmysluplného. A deti, keď pochopia, že prečo to majú sa naučiť, tak sú ochotné sa učiť niečo, čo ich nebaví. A to sa postupne stráva akože znútra motivované. A toto ma viac šokovalo v tom čase, že to bolo nejakých 20-23% detí, že ktoré teda videli zmysel v tom učiť sa v prostredí školy. To bolo veľmi málo detí. Na to, že hlavným cieľom tej inštitúcii je vlastne pomáhať deťom učiť sa, je nadobúdať nejaké vedomosti a zručnosti, ktoré im majú pomôcť fungovať nejako v spoločnosti. Takže pre mňa je skôr šokujúce to číslo 20% a ja si uvedomujem, že 6,8, alebo ja teda hovorím 7% je viacej šokujúce. Ale otázka je, že či my očakávame od školy, že to bude inštitúcia, kde budú deti sa len baviť učením. Alebo chceme mať deti, ktoré sú schopné zdolávať prekažky, sú odolné a že majú nejakú flexibilitu myslenia. A tieto veci sa neučia pri aktivitách, ktoré nás bavia. Tie sa najčastejšie učia pri tých aktivitách, ktoré nás až tak veľmi zaujímajú alebo bavia. Jasné, čiže v podstate ešte predtým, než by sme tie aktivity mali začať robiť, by sme mohli poznať ten zmysel a to by nám mohlo zvýšiť tú vnútornú motiváciu. Tak tomu rozumiem nejako. Jasné, pozri sa, neviem, jak si to mala s matematikou ty na základnej škole, či si to nemal ako svoju nejakú silnú stránku? Ja som chodila do matematickej triedy, ale nemala som to rada. Lebo som v tom nevidela ten zmysel. A podľa mňa, že problém ako výučby matematiky alebo vôbec prírodovedných predmetov častokrát na školách, ale aj slovenského jazyka, je v tom, že tie deti v tom úplne ako keby nevidia zmysel, prečo sa majú učiť niektoré veci. A teraz to nie je o tom, že učiteľ sa vzdá nejakého obsahu a povie, že ja teraz znížim úroveň a vzdám sa nejakého obsahu, ale jak dobre raz povedal Martin Kríž, že učiteľ by nemal učiť niečo, čo nie je schopný zdôvodniť deťom, prečo sa to mali naučiť. Čiže on by mal premýšľať nad tým sám,
či ten obsah je niečo, bez čoho tie deti nebudú schopné v budúcnosti žiť v spoločnosti. A je dosť možné, že by tie osnovy dokázal výrazne sám zoškrtať. Hej. No na druhej strane mám pocit, alebo z tej svojej školskej skúsenosti, že to bolo skôr tak, že sa tí naši učitelia sústredili na tú externú motiváciu. Možno to viacej fungovalo, alebo aj funguje na princípe odmena a trest. A však tak fungujú aj počítačové hry, nie? V podstate. Áno. Je to tiež externá forma. Akurát to dáva deťom väčší zmysel. Máme taký na Slovensku, a my máme tendenciu na Slovensku sa hýbať v takých extrémoch a toto je tiež, téma motivácie sa stala v školstve tiež takým extrémom, že máme dve skupiny učiteľov, a škôl, jedni tí, ktorí hovoria, že my sme tí, ktorí sa sústredíme na vnútorné motivácie a my, ktorí teda hajíme tie známky a všetko to tradičné. A ono to s tou motiváciou nie je takéto čierno-biele. Motivácia je iba jedna. Moja a tvoja. A ako náhle ja ťa budem chcieť o niečom presvedčiť, tak sa tá moja motivácia mení na vonkajšiu motiváciu smerom k tebe. A ak nebudeme súznieť v tom, čo robíme, tak ty začneš mať potrebu ma presvedčiť o tom, a tá tvoja vnútorná motivácia presvedčiť ma sa zmení na vonkajšiu motiváciu smerom ku mne. A keď ťa presvedčím, tak už to bude tvoja vnútorná motivácia. Akože my máme veľkú potrebu súznieť medzi sebou ako ľudia, takže tá potreba tam určite silná bude, lebo jedna z kľúčových psychických potrieb, ktorú máme, je byť vo vzťahoch. A takže tá vnútorná potreba presvedčiť sa tam určite bude. Ale čím budeme sa my niekde ako keby míňať, tak tým budeme viacej používať rôzne spôsoby, ako sa o tom presvedčiť. A tie môžu byť potom naozaj také, že OK, tak ty toto hovoríš, ty mi toto tvrdíš. No ale ja kľudne môžem urobiť niečo, čím ťa v podstate v tom rozhovore potrestám, alebo nejako ťa možno odmením za to a tým ti vlastne hovorím, že keď budeš týmto smerom uvažovať, ako uvažujem ja, tak na konci bude nejaká odmena, ktorú ti ja dám a tým ťa v podstate manipulujem. No a keď toto príjmeme ako za nejakú stratégiu v živote, tak to dieťa na opačnej strane. A znova to, ako keby chcem povedať, že teraz to nie je o zlej vonkajšej motivácii a dobrej vnútornej motivácii, ale skôr o tom, ako my s tou vonkajšou motiváciou, každý, ako ja s mojou motiváciou smerom von pracujem. To znamená, že ako ja ti odovzdávam informácie o sebe, o tom, ako vidím svet, ako vidím teba, ako vidím to, prečo by si mala robiť v škole to, na čo je určené, tak ten spôsob, akým to ja odovzdávam tomu druhému človeku, je buď násilný, alebo teda rešpektujúci. Takže ja kľudne môžem používať vonkajšiu motiváciu a kľudne ti môžem povedať, že ak sa tú matiku nenaučíš, tak pravdepodobne, ak chceš na tento typ gymnázia, budeš mať problém. A tá matika ma nebaví. Jak hovorila moja dcera, tá matika ma nebaví. Hovorím, ja viem, ale takúto matematiku na ten gympel chcú. A je to niečo úplne iné. Hej, že a dieťa je schopné, keď pochopí zmysel toho, prečo sa má učiť vec, ktorá je pre ňo aj nezmyselná, čo je celá téma testovania 9 a príjmačiek na stredné školy, tak je ochotné to úsilie vynaložiť. Ale je potrebné, aby chápalo, prečo to robí. Jasné. To si mi možno už z časti odpovedala aj na moju ďalšiu otázku. Som sa chcela spýtať, že či sa to dá vôbec rozdeliť, externá a vnútorná motivácia, že v podstate by mohli žiaci a žiačky fungovať iba na externej motivácii, že či už tej násilnej, alebo aj tej pozitívnej, tak teraz si ma presvedčil trochu o tom, že... A oni tak fungujú, lebo vlastne tie ostatné dáta z toho roku hovoria o tom, že vlastne naše deti v školách fungujú na externej motivácii, ktorá je založená na odmene a treste, na snahe vyhnúť sa trestu alebo odmene. Čo zároveň znamená, že oni sú odlúčení od procesu učenia sa z vnútorných motivov. To znamená, že ja sa to učím len preto, aby som sa vyhol trestu, aby som sa vyhol tým nepríjemným konzekvenciám, alebo pokiaľ tá odmena pre mňa má nejaký zmysel, tak som ochotný urobiť niečo. Ale robím to len po ten moment, kým tú odmenu dostanem. A u malých detí to je krásne vidno, že
malé deti, ktoré sú malinké a majú radi gumených macíkov, tie úplne malinké deti, tak oni sú ochotné kvôli tomu gumenému macíkovi sa vzdať nejaké činnosti a prísť a spápať ho. Ale časom ten rodič zistí, že musí tých gumených macíkov dať možno 2, 3, časom mu musí ukázať tomu dieťaťu celý balíček a možno po mesiaci to dieťa sa neotočí za gumenými macíkmi. A to je vlastne ten následok používania tohto typu motivácie. Ale to, čo to vlastne formuje, je spôsob, akým to dieťa reguluje vlastnú motiváciu. To znamená, že to dieťa sa naučí doma a potom v škole, že ja robím tieto veci, ktoré sú pre mňa nepríjemné len vtedy, keď viem, čo sa mi môže stať, keď to neurobím, alebo čo sa to získam, ak to spravím. A takto nastavené vlastne odchádza do života. A nie je to o tých deťoch, ale o tom prostredí, ktoré tie podmienky nastavuje takto. Čo môžu pedagógovia spraviť akoby preto, aby, neviem, či budovať, je to správne slovo, ale skúsme, aby budovali vnútornú motiváciu svojich žiakov, aby to potom takto nedopadlo? Hej? Výborná otázka. V prvom rade si musia uvedomiť, že nemôžu budovať vnútornú motiváciu druhého človeka, pretože jediný, kto ju môže budovať, je on sám. To, čo môžu oni robiť, je vytvárať podmienky, v ktorých on bude môcť vlastne motivovať sám seba. To, čo majú oni v rukách, sú tie podmienky. A ja som bol včera na jedných takých obhajobách na jednej fakulte, boli prírodovedné predmety a bola tam vynikajúca dizertačná práca zameraná na práve gamifikáciu, fantastické aktivity, ale z toho publika sa ozývalo dobre, akým spôsobom to môže ohodnotiť učiteľ a že dieťa, ktoré je vnútorne motivované, alebo teda pochopí zmysel, tak toho, prečo to robí, tak pre ňoho je najväčšou odmenou to, že to pochopí a zvládne. Už vtedy je tam tá radosť z toho, že som to zvládol. No, aj z toho procesu potom. Presne tak. A tá známka, akože pokiaľ je dávaná s cieľom, a to nemusím ďalej, to môže byť aj body alebo niečo proste, ona do istej miery dupluje alebo podrýva ten pocit, ktorý mám ja z toho úspechu. Mne sa to podarilo, ja som zvládol tú ťažkú úlohu z predmetu, ktorý mi nejde, tak ja mám z toho radosť. No a je super, keď dojde niekto a dá mi ešte nejakú odmenu za to. A zároveň je veľmi nepríjemné, ak ja vidím, že mi to nevyšlo a niekto to zdupluje ešte tým zlým hodnotením, ako keby, že ešte ma to stlačí nižšie. Že ono... A nehovoriac o tom, keď je tam ešte akoby iný pohľad. No jasné. Ja si myslím, že som na moje pomery to zvládla celkom dobre a tá známka tomu nevypovedá napríklad. Ja si myslím, že pre učiteľa je veľmi dôležité, aby vedel, či jeho deti porozumeli tomu, čo sa učia. A na to nepotrebujem známky, ale môžem používať niečo, čo voláme, že formatívne hodnotenie. A tam ako keby, že tam vôbec nemusia tie známky byť. To nie je rozprávanie sa o tom, že či nahradiť známky slovným hodnotením alebo slovné hodnotenie známkami. Ja si myslím, že tínedžeri, tí 7-ci, 8-ci až tak veľmi nebažia po slovnom hodnotení zo strany učiteľa. Oni len potrebujú vedieť yet or not yet už, alebo ešte sa tomu musím venovať. Či úplne prirodzené vývinovo. Tie malé deti zase tie sú radi, keď ten učiteľ im napíše, že mám ťa rád a vidím, že si veľmi pracoval tento rok a ako sme sa rozprávali, viem, že toto je pre teba veľká výzva, tento predmet a počítanie, sčítovanie cez desiatku bolo pre teba náročné a myslím si, že si to dobre zvládol, ale treba sa k tomu ešte vrátiť. Ale to dieťa má úplne ináč nastavené vnímanie dospelých. Tam je potom otázka, že či nevieme viacej podporovať rovesnícke hodnotenie v kombinácii so sebahodnotením a možno s nejakým dobre nastaveným systémom, cez nejaké rubriky, cez jasne stanovené kategórie to kombinovať vlastne pri tých tínedžeroch neskôr. Že či to naozaj nerobiť oveľa pestrejšie. V každom prípade známka ako motivátor k lepšiemu výkonu, nejakému že kvalitnejšiemu naučeniu vedomostí, keby nefunguje. A to, čo sa vlastne aj deje na školách, kedy učitelia hovoria, že deti sú malo motivované, nechce sa im robiť. No to je proste preto, lebo tomuto už neveria ani rodičia, neveria tomu ani tie deti. A takto spochybnený učiteľ potom sám ako keby tápa v tom a buď sa hodí na tú jednu stranu, že sprísni ten systém zvonku toho hodnotenia, začne to hodnotenie používať na to, aby deti disciplinoval, čo väčšinou vedie presne k opačnej, ako keby k niečomu úplne opačnému. Akože hodnotenie by mala byť informácia o tom, ako na tom si.
a bude to niečo sumatívne, to znamená, že tu je nejaká štátom definovaná norma, ty sa nachádzaš tu. Čo to znamená? Tak ak chceš ísť niekde na nejakú školu, tak je to pre teba komplikácia. Ja by som bol veľmi rád, keby učitelia viacej spolu diskutovali o tom, ako využívať systém hodnotenia na škole tak, aby bol formatívny a aby v prvom rade reflektoval to, že by tam malo byť to, že tým deťom pomáha naštartovať sa. Tam, kde sú zaseknutí, tam, kde majú strach, tam, kde vidia, že tá prekažka je pre nich veľmi náročná, tak aby to, čo tam to hodnotenie prinesie, je to, aby to dieťa ako keby aby bolo takým odrazom pre ňoho. Toto by bolo veľmi fajn. Ako ťa tak počúvam, tak mi z toho vyplýva, že áno, že to hodnotenie je jednoducho nejaká spätná väzba. A možno práve pri nej, ak sa bavíme aj o takom nejakom hlbšom, nejakej slovnej spätnej väzbe, že to nie je iba známka, alebo aj ak to je známka, tak je viacej vysvetlená, prečo bola daná. Tak, že to je presne to východisko pre žiaka a žiačku, kde môže porozumieť, ale nevnímam to ako presne ten bod v tom čase tej motivácie, že teraz toto ma nakopne a zároveň som si tak akože musela ako sa to poviem, povzdychnúť, že tá úloha toho pedagóga nie je samozrejme ľahká, že mám iba tú externú motiváciu, áno, sme sa dozvedeli, nemôžem vnútorne motivovať niekoho iného, dá sa iba vytvárať ten priestor. Ale čo sú tie možno efektívnejšie zdroje alebo možnosti tej externej motivácie, ktorú môže učiteľ používať, ak to nie sú teda známky? Ja som urobil to, čo sa vlastne deje na Slovensku veľmi často, že som sa hneď upriamil na to, čo najčastejšie riešime ako učitelia, že teda ja keď nebudem mať tie známky, keď nebudem mať ten systém, tak prečo to budú tie deti robiť? Ale to, čo tam je akože, že ak chcem pomôcť deťom, aby im to dávalo väčší zmysel, tak jedna z tých vecí, ktoré môžem robiť, je, že dobre rozumiem tomu, čo sú zdroje tej vnútornej motivácie. A tam je veľmi fajn napríklad pochopiť, ako dokážeme dobre stimulovať zvedavosť. Lebo zvedavosť je niečo, čo je úplne evolučné, je to niečo, čo má každé dieťa, každý tvor v tejto planete. Mačky sú zvedavé, psi sú zvedavé, škrečky sú zvedavé, proste ryby sú zvedavé v akváriu, čiže aj my sme zvedavé bytosti. A tá zvedavosť je úplne evolučným podstatným prvkom v našom živote. My ju používame buď na zredukovanie napätia, ktoré vychádza z toho, že my niečomu nerozumieme. To je to, čo vidíme od tých malých detí. Že a prečo to tak je, tatino? A prečo to takto je? A prečo to je tak? A takto to mám robiť? A prečo to mám takto robiť? A prečo to? Je to jedna z tých vecí, prečo toto dieťa robí, je to, že ono tomu nerozumie a chce tomu rozumieť. Nás to otravuje, tak niekedy povieme, no lebo medveď nemá zips a terénne dažďovky. A teraz si predstav, že máš 2,5 roka, 3, práve si ovládla reč a premýšľa, že a mám medveď zips, ten dospelý to povie a teraz ty ako to... My si to neuvedomíme a to je to, čo som možno hovoril, že je dobré, aby sme si napríklad pri týchto veciach, že vedeli, že obrátiť si ten pohľad, že to je to, čo môže učiteľ robiť, je zreflektovať si, že ako povedal som to tak, aby to bolo zrozumiteľné pre to dieťa. OK, tak ja si nie som istý, tak bolo by dobre sa asi spýtať. Že zostalo mlkvé, vidím, že nereaguje, som si to tak akože odpozoroval, že prestane sa so mnou rozprávať, lebo to dieťa zachytí emóciu. To je tie odpovede, nepýtaj sa, budeš skoro starý. To je tá predstava, že ja budem za chvíľku taký starý, jak moji starí rodičia. To je hrozné. Hej, že nechcú byť oni. Takže ten spôsob, ktorý ja môžem robiť, je to, že pochopí, že to dieťa sa pýta preto, lebo je zvedavé, pretože má napätie z toho, že nerozumie situácii. A potom je druhá zvedavosť, to je takzvaná exploratívna. To znamená, že ja chcem vedieť, mňa to zaujíma. Som bol teraz na jednej akcii, ktorá podľa mňa nebola pre deti, ale bolo tam veľa detí a najlepší spôsob, ako ich umlčať, bolo to, že sme objavili, alebo utišiť, aby nevyrušovali nás dospelákov a bolo to také, to bol spásonosný chrobačík na dverách. Tie malé deti, pre ktoré je ťažké byť na jednom mieste, zrazu všetky pozerali na toho chrobáka, úplne ho nasávali, trvalo to 50 minút, potom jedno našlo odvahu a šlo s prštekom a on sa pohol, oni urobili, sa pohol, to boli také do 3 rokov, hej, proste malinké. A to je tá exploratívna zvedavosť. A toto je dobre vedieť, že deti, keď niečo nevedia, je to pre nich nové, oni to chcú poznať, oni chcú poznávať nové veci.
A toto je ako keby ten prvý veľký balík, ktorý je dobré mu porozumieť, že ja ako učiteľ nemusím dávať úplné odpovede. Ja ako učiteľ môžem nastavovať úlohy, ktoré sú že bezprostredné, každodenné pre tie deti, že vlastne sú im blízke a zároveň sú pre nich nové, otvárajú im nejaké možnosti. A môžeme povedať, že neviem. A môžeme, no jasné, to je najlepšie. Ja to neviem a ideme to spolu preskúmať. Dokonca to môžem tak rafinovane povedať, aj keď viem. Ale napríklad neviem, ako im to vysvetliť. Hej, že mňa keď sa opýtala dcera pred jednými prezidentskými voľbami, že ona by niekoho volila z tých kandidátov, že to je pekné, ale ty voliť nemôžeš. Mala 6 rokov, že to je hrozné, to prečo? Mi vysvetli, prečo nemôžem ja som nevedel jej to vysvetliť a nechcel som jej povedať, že si ešte nezrelá a malá a nemáš dosť rozumu. Tak som povedal, tak čo myslíš ty? A to je jedna z tých možností, že ja nemusím na všetko odpovedať a veľmi dobre vo zvedavosti fungujú rovnaké otázky, ako dávajú deti. V češtine ich nazývame zvídavé otázky. Ja to úplne presne neviem preložiť, ale sú to presne tie isté otázky. No, podporujúce zvedavosť. Akože to sú také tie výzvedné, by som ešte možno povedal. Dobre, v češtine to znie lepšie. Znie to lepšie. A to ja vlastne v podstate sa môžem naučiť od tých detí. Že je veľmi dobré, ak deti majú priestor tie otázky dávať a akože ak som sa to nenaučil predtým na fakulte, ako to robiť, alebo to nemám v sebe tak nejak zakodované, stačí chvíľku počúvať a začať dávať rovnaké otázky naspäť. A vlastne tým podporujem ich zvedavosť, objavovanie a hlavne, čo je tam podľa mňa že podstatné, že podporujem ich autonómiu, to je ich samostatnosť, že ty to zvládneš sám. Ja tu môžem pri tebe byť, môžem ti s tým nejako pomôcť a ty si na to prišiel sám. A keď to takto dieťa zistí, že ja som na to došiel sám, že to je parada, má to oveľa väčšiu silu, ako keď mu to ja vysvetlím a on to pochopí. Aj vtedy má radosť, ale keď dokáže tým procesom čo najviac prejsť vlastným úsilím, tak vlastne ja ho učím, on sa učí vlastne, že to úsilie stojí za to. A je taký marshmallow experiment, ja ho nebudem teraz rozoberať, ale že je super, keď deti pochopia, že vlastne ja keď zaberem, tak tá marshmallowka na konci, sladká, je oveľa sladšia, ako keď si ju dám úplne na začiatku. A toto je skvelé. Toto, keď sa nám ako učiteľom darí, tak to je, že výborne pracujeme s tými prvými 2 zdrojmi, a to je zvedavosť a záujem. Vnútorná motivácia je viazaná na náš potenciál. Tebe tá matika asi išla v niečom, ako ťa zaujímala, bavila. Mala si nepohodu, pretože nejakým spôsobom ti tá matematika bola predkladaná a nejak s týmto tvojim potenciálom sa narábalo v tej škole. Nie ty si s ním narábala, ale s ním sa narábalo. Poznám viacero ľudí, ktorí šli na matematické gimple a tam zistili, že to bol veľký omyl. Že tam vlastne vôbec nechceli byť, lebo tento druh matematiky ich vôbec nezaujíma. A to je to narábanie s tou matematikou. A vnútorná motivácia v prvom rade nám slúži na to, že ja chcem vedieť, čo potrebujem. To znamená, cítim sa dobre, necítim sa dobre. Chcem mi sa tými vecami cítiť sa dobre, aby som mal lepšiu pohodu. Pritom sa učím stratégie postarania sa o seba. Aby som napríklad, som hladný, tak dneska dieťa vie, že ide k chladničke a vybere si jedlo. Volakedy to znamenalo, idem do záhrady, von a tam si naoberám, alebo poprosím starého rodiča, alebo niekoho. To dieťa sa vlastne takto naučí tú stratégiu, ako uspokojiť svoju potrebu sám, nie prostredníctvom niekoho. Niektorí dneska hovoria, že deti ani nevedia, ako vzniká jedlo. No prečo to nevedia? No, pretože dospelí vytvorili svet, v ktorom sa to neukazuje. Áno, je to také Takže to nie je o nich. A druhá tá úloha tej vnútornej motivácii je, aby sme objavili, v čom sme dobrí. My sme každý v niečom dobrý. Každý sme v niečom dobrý. A otázka je, či to vieme. Či vlastne sme dobre uchopili náš vlastný potenciál v živote. A to potrebujeme priestor a to potrebujeme preskúmavať vlastný potenciál. A to je u mladých tiež veľká téma určite. To je veľká téma. No, aj u detí, lebo my keď to neuchopíme počas nášho dospievania, tak to potom hľadáme celú dospelosť. A niektorí aj v starobe, a niektorí to nenájdeme vôbec. A žijeme nespokojný život. Takže vnútorná motivácia je dôležitá preto, aby sme napríklad dokázali sa dobre ukotviť vo vlastnom živote. Ale neodpovedá nám na to, že ako ti mám ja vysvetliť, že je pre budúcnosť dobre sa toto naučiť. Že tieto veci je dobre robiť. Toto sme vlastne vymysleli v našej kultúre na to, aby ty si
mohol fungovať, aby sme my mohli fungovať dobre a bezpečne. To potrebujeme vo vlastnej interakcii spolu preberať. A to sa vlastne deje v škole, že máme nejaký obsah, na ktorom sme sa dohodli, že je dobré vedieť nejaké zručnosti, ale ako to odovzdať tomu druhému. A to je ako keby to, že my tú vnútornú motiváciu si budujeme aj cez to, že ja ti dôverujem, že to, čo ma chceš naučiť, je dobré pre mňa. Rozmýšľam nad tým tak, akoby tá vnútorná motivácia a vytváranie toho priestoru bola taký dlhodobejší proces, ale že my máme nejakú tú jednu vyučovaciu hodinu a nejaký plán v školskom roku a tak ďalej, kedy potrebujeme určité veci splniť, takže sa nie v tom formálnom školstve, aké máme, sa nemôžeme spoliehať na to, že najprv si toto budeme budovať ten priestor, že potrebujeme aj hneď konať. A že možno práve tá externá motivácia a jej prostriedky sú takou rýchlejšou formou, že tak dobre, nejako ťa teda namotivujem. Jasné. Ideme na to a snáď v procese aj pochopíš ten zmysel toho a precítiš, že je to potrebné, aj keď to možno nie je sranda po celý čas. Skús ma motivovať ako žiaka, ako učiteľ, keď ja som málo spal, keď som nestihol mať dobré raňajky, keď je pre mňa hrozne zložité vstať tak skoro, aby ja som bol na 8 do školy a ja prichádzam ráno a mnoho mojich základných biologických potrieb není uspokojených. Je dosť možné, že naši sa hádali strašne dlho do noci. Je dosť možné, že riešili nejakú vážnu situáciu, ktorú my ako deti nevieme, že riešia. Bolo to proste, ja som sa trápil pre niečo. A teraz ja prídem do školy a máš ma k niečomu motivovať. A ja mám v sebe veľmi veľa vecí, ktoré akože mi bránia celkom switchnúť tú pozornosť. Chápem to, že učiteľ si povie, mám 45 minút. To, čo vlastne prináša reforma, je to, aby učiteľia spolu sa bavili, ako to urobiť trošku ináč. Výbornou vecou v tomto sú ranné kruhy, ktoré teraz sa tak prinášajú. Nemyslím si, že sú to úplne, že riešia všetko, ale je veľmi fajn, keď príde niekto do školy ráno a niekto sa ma opýta, tak čo, akú si mal noc, ako si sa mal, ako čo ste riešili, čo ste robili, čomu ste sa venovali a ten už si spraví nejaký obraz o tom, ako tú triedu má nastavenú. V tej triede pracuje s triedou, nie iba s jednotlivcom a je celkom dobré vedieť, že aký je ten start point na začiatku ráno, na tej hodine. Ja si myslím, že to, čo by bolo úplne výborné, a to je druhá vec, že systém, v ktorom sa deti učia na 2. stupni, je celkom že pomerne dosť nezmyselný, pretože ja neviem, prečo práve v stredu začíname s matematikou a prečo práve po tej matematike zrazu máme výtvarnú a po tej výtvarnej máme zrazu chémiu a po tej chémii máme zrazu slovenčinu a potom 2 hodiny angličtiny. Keď sa potom bavíš s tými učiteľmi, ti povedia, no lebo tak nám to vychádza, tak máme akorát úväzky, tak je to dobré. Ale mne to ako dieťaťu nejaký zmysel nedáva to takto mať. Prečo? Mne to takto nevyhovuje. Tie predmety spolu nesúvisia, nie sú poprepájané, všade sa bere iný obsah. A to je vec podľa mňa, že na to tie školy mohli premýšľať, že či naozaj nevyhnutne potrebujeme mať 45 minútovky, lebo zákon to neprikazuje. V reforme to je možné učiť v tematických blokoch. To kurikulum je tak usporiadané, takže poďme sa možno baviť, že ak by sme to vedeli urobiť tak, aby sme na tie témy mali väčší časový priestor. A to môžu robiť učitelia. Mne sa veľmi páči druhá vec, a to je, že v angličtine taký pekný pojem, že scaffolding, že vlastne staviame lešenie. A to je možno to, čo môže ten učiteľ robiť znovu, že nemusí sa vnímať ako ten, ktorý to dieťa chytí za ruku a vyniesie, ale môže sa pýtať, môže to dávkovať, môže objavovať jeho záujmy, ale nerobí to tak, že ho nutím. Ale proste zistíme spolu, čo potrebuješ a ja ti s tým pomôžem. A tam, kde ten schodík si nevieš dať ty, tak tam ti ho pomôžem postaviť ja. Že ja ti to lešenie k tomu cieľu viem pomôcť stavať. A toto môže tiež robiť ktorýkoľvek učiteľ. To nie je viazané na nič. A druhá vec je, že pracovať so záujmami dieťaťa. Prejavený záujem znamená, že ja chcem vedieť, čo ťa baví.
Že v niektorých školách deti majú už voľnú prácu, my to voláme na Slovensku stále, že alternatívne, ale prečo by nemohli mať deti 1 dvojhodinovku alebo 2 hodiny alebo hodinu, že sa učia to, čo oni chcú. Preto to je voľná práca, lebo oni majú makať, nemajú sa flákať, ale môžu si vybrať, čomu sa budú venovať. To je skvelé. No, ale je pravda, že ja sa nemôžem 3 mesiace učiť iba jeden predmet. A ja sa s ním môžem rozprávať. Hej, prečo sa to? Mňa to hrozne baví toto. No ale možno by sme už mohli prejsť ku geometrii, lebo tu už by si mal mať, vieš, že mňa tá geometria nebaví. Ja by som rád ešte počítal tie rovnice. Dobre, ale vieš, bolo by to treba, lebo aj to sa potrebuješ naučiť. Aj týmto spôsobom ja môžem to dieťa. A to môžem robiť takisto. To môžem robiť hneď zajtra. Že s tými deťmi budem rozprávať o tom, čo ti bráni, prečo sa ti to nechce. A OK, tak ty hovoríš, že nebráni ti nič, iba ťa to nebaví, tak je to možno priestor baviť sa o tom, ako zdolávať prekažky. Čo by ti pomohlo? Ako by to mohlo? Tak si naplánovať nejako a pridať nejaké príklady z geometrie, tak sa dohodneme. A to môže robiť tiež každý učiteľ. Pochopím, čo ťa baví, to je prejavený záujem, aj ten dovolený. Ja ti vlastne umožním realizovať tie veci, ktoré ťa bavia v rámci nejakých limitov, ktoré mám. To môžeme robiť tiež stále. Sa mi páči, ty tak najviac vyzdvihuješ v podstate nejaký taký ten rozhovor a vnímam ho aj dosť ako rovnocenný rozhovor medzi dospelým a dieťaťom alebo medzi pedagógom a tým, že akože normálne iba sa ťa budem pýtať proste, čo ťa zaujíma, či ti to ide, či ťa to baví, ak nie, tak ti vysvetlím, že dobre, možno ťa to až tak nemusí baviť, ale preto to treba robiť alebo sa naučiť. Ale chcela by som sa dostať ešte aj k nejakým iným prostriedkom, teda konkrétne, lebo sme tu aj za Impact Games k hrám. Jasne. A či aj hry podľa teba, keď tak aké, vedia byť dobrý vzdelávací prostriedok? Ja si myslím, že to je jedna z vecí, ktorá odpoveda na problémy súčasného stavu, alebo teraz súčasnej doby. Ja si myslím, že všeobecne hry sú dobré. Ja som mal tú smolu, že naši mi nekúpili počítač, keď som ho chcel, alebo že teda mali na to odlišný názor. Ja to objavujem až v dospelosti. A teraz mám trošku smolu, že objavujem také hry, ktoré radi hrajú dievčatá. Lebo mám iba samé dcery doma. Takže to sú aké? Prezrieť nám. Tak to sú... Niektoré sú také spoločné, niektoré možno, že také viacej kooperatívne. No, u nás sa také tie bojové až tak veľmi neobjavujú. Ja to skúsim povedať na Legu, že najviac chlapčenské Lego sme mali dom elfov v strome. To bolo také najviac chlapčenské a väčšinou potom máme také, že Popoluškin hrad a takéto všetky tie Disneyovské, vieš. Takže ja síce stávam hrad, ale je to celé ružové a ja by som napríklad rád si postavil aj niečo iné. Kovackú dielňu, alebo že to proste nejak to tak, akože tak ide. Nehovorím, že sa to môžu tie deti, tak to okolie má tú tendenciu kupovať a zase oni to majú radi, že to, čo poznajú z tých rozprávok. Myslím si, že ako keby, že, a to sa ukazuje aj tak spätne, keď som sa rozprával s rôznymi ľuďmi, že aj keď to tak vidím, že keď sa otvára téma gamifikácie, tak mnoho ľudí, aj ako kolegov napríklad z tej pedagogickej branže, že úplne obživnú. Že keď začneme baviť o tom, že akú hru kto hral, tak oni zase, a to som hral aj ja, keď som mal, hej, že nejaké tie bojové alebo také strategické nejaké. Vidím, že Minecraft je teraz strašne obľúbený, Roblox, že toto sú také strategické, budovateľské nejaké veci. Mňa to minulo, takže ani doma to moc nikoho nezaujíma, takže ja to poznám iba z tých rozprávaní. A vidím ale, že tie decká akože pomáhajú to v myslení, pomáhajú to aj v motivácii objavovať. Ja si napríklad myslím, že angličtina sa dá výborne učiť cez hry, ale v podstate čokoľvek. Ja si myslím, že keď sú tam dodržané tie princípy gamifikácie od nejakých rol cez nejaké pravidlá, aj ten ťah na cieľ. Podľa mňa akože motivácia je veľmi cieľová vec, že my keď máme veľmi zrozumiteľný cieľ, tak sme schopní ako veľmi, veľmi, veľmi makať na veciach. A myslím si, že úplne kľúčové, čo je veľmi... Možno riešilo aj ten problém toho zmyslu tej aktivity. Tam je skôr to, že nakoľko sú učitelia pripravení odovzdať to tej počítačovej alebo inej hre. A to je podľa mňa to skvelé, čo sa mi páči na tej spolupráce medzi Impact Games a teda univerzitou Mateja Bela, tou katedrou tvorby dizajnu hier, že vlastne sa snažíme objaviť spôsob, aby sa ten učiteľ naučil, ako to kurikulum vložiť
do nejakých takých tých aktivít, ktoré majú prvky gamifikácie. To môže byť obyčajná stolovka. Moja tretia dcera má trošku ťažkosti s matematikou. Ona má veľmi vysokú verbálnu inteligenciu. Keď sa budeš rozprávať, tak budeš mať pocit, že to je o 2-3 roky starší človek. Ona už 4-ročná hovorila plynule po anglicky, len z videí, že sa veľmi ľahko učí. Ale keď má riešiť symboliku a písmo a čítanie a matematické symboly, tak má s tým problémy. Miluje Monopoly. Má 7 rokov a hrozne rada sa hrá Monopoly so mnou. To je strategická hra. Hej, je to výborné. Ona má, keď poviem, že poďme rátať príkladiky nejaké z toho pracovného listu, ktorý je podľa mňa, že je vystavaný na konštruktivistických princípoch, že mal by umožňovať to také akože exploratívne učenie na strane dieťaťa. Poďme si zahrať nejakú hru, tak ideme si zahrať hru. Hej, a to ju oveľa viac baví. My to nemusíme hrať podľa pravidel, ako sú predpísané, keď je mladšia, ale keď sledujeme to, že pokiaľ to dieťa dáva a drží ho to pri tej hre, až zrazu vidím, že ono počíta s tými žetónmi a zrazu, že... Rozvíja tam v podstate tú istú zručnosť. Presne tak. Ale hlavne je teda motivované, lebo ho to baví robiť. A na toto sú podľa mňa, že hry úplne skvelé. A u tých starších, ktorí sú, tam by som to dal, že až po tých 15, aj keď oni hrávajú tie hry digitálne oveľa skôr, častokrát deti, ale čisto len z vývinového pohľadu si myslím, že je lepšie až po 15 do toho padnúť, tak viac, tak tam je podľa mňa dobré, lebo tie decká majú výborne vytvorené už väčšinou abstraktné myslenie a tá hra dokáže fantasticky to abstraktné myslenie podľa mňa podporovať. Ale čo som chcel povedať, že každá tá hra prináša strašne veľa situácií, kedy odbočíme a urobíme chybu. A je potrebné sa vrátiť a nejako to opraviť. A toto je podľa mňa že úplne kľúčové, lebo na týchto situáciách sa učíme najviac. Nie na tých situáciách, keď sme to spravili dobre, ale na tých situáciách, keď sme sa pomýlili. A toto je výborné, mne sa to páči napríklad v niektorých typoch matematiky, že dávajú cieľene do toho neriešiteľné úlohy. Že ja keď som prvýkrát riešil neriešiteľnú úlohu, ja som mojej dcere neveril, lebo ako môže byť v učebnici neriešiteľná úloha. To je proste, že som si to aj uveril u pani učiteľky, či to naozaj tak je. A toto tiež prináša hra, že je tam mnoho situácií, kedy my riešime niečo, čo je úplne slepá ulička, je to neriešiteľné. A zároveň je to z môjho pohľadu bezpečnejšie prostredie. Je to bezpečné prostredie. Ako keď by som za to dostala... 5. No, alebo 4, čo je ešte horšie. V princípe áno. Tak áno, lebo na 5 si nevedel a na 4 si hlúpy, lebo proste môžeš vedieť tak málo. Napadol mi ešte jeden príklad na túto tému, ktorú si opisoval. To som videla v jednej TEDx prednáške na podobnú tému, kde tá prednášajúca hovorila o tom, že nejakým pedagógom sa aj zdalo, že niekoľko strán textu alebo nejakých pojmov je možno aj veľa pre tých žiakov sa to akože naučiť naspamäť, že už sa začínali akoby zaoberať týmto smerom, že či akoby možno od nich nechcú vlastne veľa, keď ich to nebaví a nedosahujú požadované výsledky. Ale potom si to porovnali s celým zoznamom Pokémonov, ktoré sa... toto ma trochu obišlo, tí Pokémon, čiže neviem presne, čo všetko tam treba vedieť, ale oni majú určite nejaké meno a nejaké... Tam je celá kartička s vlastnosťami, nejaké so všetkým. Hodnosti alebo čo. Áno. Tak teraz akože si tí decká dokázali pamätať, čo bolo. Akože keby to človek takto štrukturoval do tých strán, tak to bolo, neviem, či proste 5-krát viac tých strán. Áno, že iba akoby zmena formy v podstate znásobila akoby výsledok, hej. No im to dáva zmysel, prečo to sa majú učiť, vieš. A pri tých Pokémonoch je kľúčové, že oni sa to naučia preto, aby mohli lepšie vyjednávať výmenu kartičiek. Takže je dobré mať dobrý prehľad vo vlastných Pokémonoch, v tých boxoch, vieš. Pretože aby som potom vedel dobre vyjednávať. A to je tá ďalšia vec, o ktorej som tak menej hovoril, že vlastne motivácia sa odvíja od takých 3 potrieb. Potreba kompetencie, autonómie a vzťahovosti. A pri tých kartičkách alebo pri tých hrách to dieťa vlastne zažíva vlastnú kompetenciu, že mu to ide. Zažíva ako keby tú sebaúčinnosť, že ja to dokážem zvládať, ja to viem, ja to vyrieším, ja nejakým spôsobom to ovládnem. Na to sa napája vlastne tá autonómia, že ja to dokážem zvládať sám. A ten sociálny rozmer je v tej potrebe byť vo vzťahoch. Ja tým, čo dokážem robiť sám, viem prispieť komunite.
A preto sú na tie, ako keby aj tie hry, ktoré hráme napríklad viacerí, či už po sieti, alebo ich hráme doma, alebo s kamarátmi, tak to je presne to, že ja som v niečom dobrý a môžem to urobiť a môžem tým zlepšiť tú komunitu. My keď začíname s deťmi doma hrať hry, ktoré sú na výhru, tak my to meníme napríklad pri Pexese, že máme spoločnú klopku. A zrazu sa vlastne z tej hry stáva kooperatívna hra. A to je super. A súťaživosť je kultúrna záležitosť. My máme veľmi veľa súťaživosti v našej kultúre, ale oveľa efektívnejšia je kooperácia. A my ju tam vieme dostať cez tú potrebu vzťahovosti. Deti principiálne chcú byť s nami za dobre. Oni nás rešpektujú, pretože my sme veľkí, my dokážeme ísť do potravín a nakúpiť tie tašky toho jedla, my máme tie zdroje. Takže oni vedia, že je s nami dobre vychádzať, či chceme alebo nie. Ak to nefunguje dobre, jasne, príde obdobie nejakých 15-16 rokov, kedy to dieťa sa nám už nehodí o zem, ale proste odíde a ukáže nám, že to dokáže v nejakej podobe robiť samo, či sa nám to páči alebo nie. Ale toto sa ale nemusí stať. Hej. Ak my dokážeme spolu kooperovať, a ako to robí naša Aneška teraz každé ráno, vlastne pochopila, že jednu z vecí, ktorú môže robiť, je to, že keď zapípala pračka, vedľa je sušička, vie ich otvoriť, že ona dokáže to prádlo preniesť a sme jej ukázali, ktorý program má pustiť. Takže ona hrdo ide potom od tej sušičky a užíva si, že vlastne ona nám pomohla. A občas sa nás opýta, čo pomohlo? Hovorím, hej, super, to je paráda. A to je presne, že sama zažila, že to dokáže spraviť, sama to dokáže, urobí to a ešte tam vidí ten zmysel, že vlastne tým prispela do tej rodiny nejakej podobe. A toto znova sa môže premietnúť do triedy. Ak deti majú pocit, že svojimi talentami a darmi, tým, čo sú dobré, môžu tej triede pomôcť, tak sa tam budú cítiť dobre. Na to je vynikajúce projektové vyučovanie, PBL, čo vlastne je súčasťou vlastne game-based learningu, toho prístupu, ktorý tiež vlastne prináša Impact Games, je vlastne klasické projektovanie vecí. Aj to je skvelé, ak my sme ako tím deciek a my vieme, že v tom 5-člennom týme je 5 lídrov. Jeden, ktorý je vynikajúci na výpočty, jeden, ktorý sa dobre hýbe v prepočtoch, sa hýbe vo fyzike, ďalší je vynikajúci manažér, vie to sami nastaviť, štvrtá je fantasticky prezentuje, vie to odovzdať, vie to pochopiť a ten piatý má tiež nejaký dar. Je to perfektné, keď oni sa poznajú a vedia, kto je v čom dobrý. Oni sa budú piati cítiť dobre. Pretože ak to potrebujeme vyrátať, stávať sa lídrom ten, čo je ten matematike dobrý. Ak potrebujeme vedieť, ako to je v tej fyzike, zrazu to prebere ten ďalší. Navzájom sa počúvame, spolu kreujeme ten výsledok a na konci to dá ten najlepší v tých prezentačných zručnostiach. Vytvorili to spolu a majú z toho radosť. A je v tom úplne zhmotnený plný základ vlastne tých psychických potrieb. Spolu, niečo sám a zažívam, že mi to ide, že som v tom dobrý. Ja keď tá moja dcera v tom Monopoly dobre spočíta veci, ona je strašne spokojná. Chce byť banker. Ona proste v tej chvíli... A znova to je spolu, máme z toho radosť a dokážem to sám. A toto môže robiť ktorýkoľvek. A toto vlastne umožňujú aj hry. To je podľa mňa, že akože, učitelia sa niekedy boja tých hier preto, lebo že to si vyžaduje veľa námahy. Ja si myslím, že keď učiteľ vymyslí dobrú hru a sám na rôzne aktivity, dobre to nakombinuje, oni nemusia hrať hry stále, tie deti, tak si tým veľmi uľahčuje do budúcna robotu. On ju môže rôzne obmieniať. A mne sa ešte najviac páči taká tá predstava, že by tú hru vytvoril s deťmi v tej triede, že oni tú hru môžu vytvárať, nemusí ju urobiť úplne sám. A možno zrazu zistí, že prvý mesiac meškal s obsahom oproti kolegom a zrazu po tých 2-3 mesiacoch zistí, že sú na úplne rovnakej úrovni. Že to proste dobehli. Takže chce to nejaký risk na začiatku. Jasné, bez toho to nejde. Áno. Toto je možno aj dobré miesto ešte povedať. Už mi to napadlo, keď si hovoril o tých kooperatívnych hrách, že my dvaja sme vlastne nedávno boli spolu v porote na hackathone, čo bola teda, áno, čo bol teda akoby taký záver inovačného vzdelávania, ktoré sme pripravovali pre učiteľov, kde sme im ponúkli kurz, kde sa môžu naučiť, ako vytvoriť hru. A napadlo mi to pri tom kooperatívnom mechanike hry, pretože naozaj sa mi zdá, že tu ju všetci využili. A nespomínam si z tých 16 hier, alebo koľko ich vzniklo,
že by tam bola jedna, ktorá by mala vlastne ten, akože, čo je, akože... Taký individuálny? Individuálny, ktorá by mala individuálny princíp, alebo charakter. Takže to sa mi na to veľmi páčilo a tiež, že áno, že tam to podujatie bolo podľa mňa takým dobrým príkladom práve tých učiteľov, ktorí sa to chceli naučiť a verím, že to využívajú teraz. Dúfam aj ja. Akože mne sa to veľmi páči a v podstate aj na tých vašich ako keby hrách, ktoré máte dostupné pre učiteľov, tak mne sa páči, že vlastne je tam vidno, že keď sa použijú tie princípy ako keby tvorby hry, tak je úplne jedno, s akým obsahom pracuješ. To je úplne jedno. Čokoľvek tam môžeš dať. Od matematiky, slovenčiny, občianky a nielen to vlastne dokážeš cez tú hru krásne ako keby interdisciplinovať ten prístup. Dokážeš cez to veľmi pekne prepájať tematické veci. A to je podľa mňa obrovská výhoda. Že aj, a to, čo sa mne páči na tej vlastnej aktivite, že častokrát v tom hackathone, ktorý ste robili u nás na fakulte, tak vlastne to bolo pekné, že vlastne tam bolo vidno, že oni častokrát boli učitelia s rôznym zameraním, že v tej skupine, a v tých tímoch, že vlastne keď premýšľame nad tým, ako naštartovať medzi učiteľmi a na škole nejakú spoluprácu, ktorá bude medzipredmetová, tak ja si myslím, že takéto niečo je úplne dobrý štart. A možno, že aj taký v tom, že tí učitelia aj fajn, keby neboli až takí vážni niektorí a tá hra je dobrá. Že myslím si, že to je jeden z najefektívnejších spôsobov učenia sa, aký poznáme. Vlastne, keby sme sa opýtali malého dieťaťa, ktoré, a môže to byť aj kľudne prvostupňa, že čo to robíš, a vidím, že robí, napríklad sa hraje s nejakými číslami alebo kamienkami a počíta si, to on mi nepovie, že učím sa. On mi povie, že sa hrám. Pokiaľ mu ja nepoviem, že nie, ty sa nehráš, ty sa učíš, vtedy sa to preučí aj on. Ale v zásade to, čo to dieťa robí, je, že sa hrá. Až kým mu to nepokazíme teda. Možno vlastne iba tak, ako až moc oddelujeme tie dva pojmy. No to určite. A podľa mňa tým učiteľom to môže strašne pomôcť. A toto ja som tam videl, že oni mali radosť z tých hier. Že oni zaprvé ich vytvorili, spolupracovali, vedeli sa krásne podporiť, vedeli si podeliť role. A najviac sa mi páči, že učitelia, ktorí vlastne prezentujú pred svojimi žiakmi, že učia ich, takže sa postavia častokrát a vysvetľujú, tak mali trému z prezentovania. To je taká vždycky, že jak je to možné, však vlastne vaše povolanie je prezentovať. A toto bolo pekné, že vlastne museli aj oni zdolávať, museli ísť mimo tú komfortnú zónu a robiť tieto veci spolu. Ja si myslím, že to je úplne by stačilo, keby riaditeľ spravil deň hier. Že by učitelia si zavolali od vás lektorov a povedali, že poďte budeme jeden deň robiť spolu hry. Toto sme nemali pripravené, ale riaditelia, ak počúvate. Vieš, akože často chodím, a nielen ja, aj kolegovia z regionálneho centra, učitelia majú povinnosť robiť si, alebo riaditelia organizovať aktualizačné vzdelávanie. A vždy tam také ťažké veci prinášajú, chcú od nás, že formatívne hodnotenia, práca s rodičom. A mne to napríklad, väčšinou to je takže v predvianočnom období alebo na konci roka, čo sú pre učiteľa tie najnáročnejšie obdobia. Ja hovorím tým riaditeľom aj kolegovia, že máme tu taký jeden blok, ktorý sa volá, že odolnosť učiteľa. A v tých blokoch tí kolegovia robia čisto hry, v podstate kreatívne veci. A toto sa na niektorých školách podarilo, že ten riaditeľ to teda od nás prijal a dovolil tým učiteľom mať tam ten ako keby čas tých, to jedno do obedie, čisto len, že vyrábali niečo z hliny a také kreatívne veci, alebo sa hrali a tí učiteľia neuveriteľne obživili. A myslím si, že je dôležité si povedať aj sami tí učitelia, že neberme sa v niektorých veciach tak vážne. Že poďme sa hrať. Ak chceme, aby sa deti hrali a cez to sa učili, tak je dobre sa hrať. Keď budeme my hrať, tak vlastne dobre pochopíme, akým spôsobom to máme tú hru priniesť tým deťom. Lebo si ten zážitok vytvoríme sami. A ten riaditeľ toto môže kľudne urobiť. Môže povedať, počúvajte, kľudne si teraz naplánujeme nejaký deň, kde budete mať, že hrový a ak máte radi stolovky, tak budeme hrať stolovky, alebo to môže byť niečo, že kde budú donútení spolu nejakým spôsobom sa prepájať a rozprávať a zdolávať spoločne veci. To je výborné. Počúvali ste podcast Play to Learn, ktorý pre vás pripravila vzdelávacia platforma Gamifactory v spolupráci s Univerzitou Cyrila a Metoda v Trnave.
Pre prístup k bonusovej epizóde a k ďalším dielam sledujte naše sociálne siete alebo navštívte web www.gamifactory.sk. Ďakujem, že ste sa rozhodli podporiť tvorbu podcastu Play to Learn. Dúfame, že vás táto epizóda inšpirovala k novým prístupom vo vzdelávaní.